Iní už nastubovali dosť. Ja vyložím svoje karty. Blackjack vyhľadávajú hráči, ktorí sa neuspokoja iba s tým, aby výsledok ich hry závisel čisto na náhode. Naopak môžu a chcú svoju šancu na výhru ovplyvniť vhodne zvolenou stratégiou. Preto si vybral 21. Nikdy nenechával veci na náhodu, ale chcel o nich rozhodovať. Závideli sme mu ako malí chlapci a on vždy vyhrával. Dokonca sa dostal do Melbourne ako veľký hráč. A vraj gambler. Skôr chlap s dobrými rozhodnutiami. 21 berie všetko. A hlavne tá oranžová. V parlamentných voľbách dávam svoj hlas oranžovej 21 Karolovi Patakimu.